V novootvorenej tréningovej hale na Podhaji sa organizoval tréningový kemp krasokorčulovania. Ľadová plocha, ktorá má slúžiť počas celého roka, sa na týždeň stala dejiskom tréningu mladých krasokorčuliarok. Išlo o zdokonaľovanie zručnosti sa na ľade, ktoré mohli deti zabudnúť počas obmedzenia fungovania športovisk. Vďaka tomu, že sa otvorila nová tréningová hala v Martine, sa nám podarilo zorganizovať taký poldenný, aktívny, kempový tréning. To znamená, že deti dochádzajú dvakrát za deň na ľadovú plochu, kde vlastne zdokonalujú svoje zručnosti, zdokonalujú sa v sklzových cvičeniach, zdokonalujú sa v piruetách, zdokonalujú sa v skokoch, ktoré im treba na to, aby keď sa začne sezóna, dobehli zameškané z obdobia, keď boli vlastne všetky športoviská zavreté. Takže jednak je to na rozvoj ich takej kondičnej prípravy, ale aj tej technickej prípravy. Na kemp sa prihlásilo 13 detí, ktoré boli rozdelené na dve kategórie podľa veku. Okrem zlepšenia kondície sa počas suchého tréningu naučili krasokorčuliarske prvky, ktoré neskôr predvádzali na ľade. Okrem toho, že sú deti na ľadovej ploche, tak samozrejme, že to nestačí pre krasokorčuliarov, pretože to by bolo málo. Oni sa všetky tie prvky, ktoré predvádzajú na ľade, musia naučiť najprv na suchu. Takže pred každým tréningom máme aj suchú prípravu, ktorá je v trénovaní 45 minút a kde vlastne všetko to, čo potom dokážu deti na ľade, najprv dokážu na suchu. Aj keď menej známy, krasokorčuľovanie je nepochybne elegantným športom, plným grácie a okulahodiaceho pohybu. Súťažia ako jednotlivci, tak páry a dominantným aspektom vystúpenia sú jednotlivé skoky. Ide o veľmi náročný šport, ktorý si vyžaduje veľa sebaodriekania a driny. Krasokorčuliarsky klub Martin vznikol ako občianske združenie v roku 2013. Odvtedy už prešiel viacerými zmenami, hlavne kvôli tomu, že sa snažíme rozširovať tú členskú základňu. Takže k dnešnému dňu vlastne máme už aj dospelých krasokorčuliarov, ale máme aj malé deti od 5 rokov. Vzhľadom na to, že sme mali málo tréningových hodín, tak nebolo to až také rozbehnuté, ale vzhľadom na to, že máme aj teraz v lete a veríme tomu jednu ľadovú plochu a veríme tomu, že na zimu budú dve ľadové plochy, tak veríme, že sa dostaneme viac do povedomia martinskej verejnosti. Jednou z obľúbených letných aktivít Centra voľného času Kamarát je tábor určený pre malých vyznávačov všetkého, čo súvisí s koníkmi, teda nie len s jazdením na týchto vznešených zvieratách, ale aj so starostlivosťou o ne. Ja som veľmi rada, teda, že opäť sme mohli Centra voľného času Kamarát ponúknuť deťom túto prázdninovú činnosť, ako ju voláme. No a máme tento rok opäť deti, ktoré naozaj majú záujem o tie kone, môžu s nimi pracovať a môžem teda zodpovedne povedať, že to je od rána od 8 až do 3:30 popoludní. Stále sme pri koníkoch. A pozeráme, že opäť sú tu len dievčatá? Opäť sú tu len dievčatá, mám tu na 16 dievčat, už to asi tak má byť. Možno niekde by bol nejaký chlapec, ale moc tomu neverím, že by mal až taký záujem ako tie dievčatá, takže dievky vôbec nevadí. A čím to je, že práve tie dievčatá také inklinujú k tým koníkom? No, možno, že to je práve v nás, v ženách, že sme také, že sa radi staráme. Teba čo viedlo k tomu, že práve takýmto spôsobom stráviš týždeň prázdnin? Neviem, mám rada kone, rada na nich jazdím a som tu druhý rok a ma to minulý rok bavilo, tak som chcela ísť aj tento. Mňa to priviedlo, pretože sú tu kone a rada jazdím a rada sa o ne starám a ešte, že proste ich mám rada. A čo to znamená starať sa o koníky? Čo všetko to obnáša? To, že ich čistíš, krmíš ich, dávaš im vodu a tak ďalej. A to čistenie ti nevadí, lebo tam je niekedy aj taký neporiadok po tých koníkoch? Nie, nevadí mi to. Táto letná aktivita sa niesla pod názvom jazdenie od A po Z a skutočne to tak bolo, lebo hneď od prvého dňa začali malé milovníčky koní tak ako sama, rovno od podlahy. Zoznámili sme sa s koníkmi, ktoré tu sú, začali sme jazdiť len v kroku. Máme vždy každý deň k dispozícii 3 koníky, plus teda čistíme nejaké 3 až 5 koní, čiže ráno dievčatá musia vždycky kone pripraviť, očistiť, vedia ich už sami osedlať, vedia ich nauzdiť. Musíte sa o neho starať, musíte mu čistiť sedlo, aby sa nepoškodilo nejako, musíte mu čistiť box, stajňu a také podobné veci, napríklad starať sa o neho. A to ťa baví? Áno.
Baví ma to. V tomto roku tábor zmenil pôsobiskom a z Diakovej sa presunul do Záturčia. Sme veľmi radi, že nás prichylili tu na Záturči. No a samozrejme musím podotknúť, že sme tu jediný tábor, jediná aktivita, ktorá tohto leta sa tu robí. No a samozrejme obrovská vďaka patrí Katke Chorvatovej, ktorá vlastne sa u nás stará, čo sa týka koníkov v rámci jazdenia, takže fakt super, ďakujeme. A tebe je už smutno, že sa ten tábor končí? Privítala by si možno ešte týždeň navyše? No hej, privítala by som ešte týždeň navyše. Je mi smutno, aj som trocha rada, lebo ma nebaví stávať skoro, ale ináč mi je smutno za koňmi, lebo vážne rada jazdím a starám sa o ne. Po tých dvoch, troch dňoch už tie deti sa tak stmelia, už sme taká jedna partia a možno aj mne bude trošku ľúto, lebo naozaj ten posledný deň je taký vyhodnocovací. Už teda hovorím, vedia všetko, čo majú vedieť a poznáme sa hlavne, takže budeme určite ešte spolu komunikovať, možno cez fotografie a tak ďalej, cez nejaké kontakty, že chcú už teraz prísť na budúci rok, tu sa prihlásiť do záujmového útvaru, takže tento tábor, ja si myslím, že naozaj má svoj význam a má svoje pokračovanie v školskom roku. Určite, ale zase všetko jeden raz končí, ale zase cez školský rok sa tu zase stretneme a budeme tu chodiť na kone. Mám sa skvelo v rámci doby. To boli úvodné slová pri našom stretnutí s väčšine usmiatým a optimizmom sa vyznačujúcim známym martinským spevákom Jurajom Hnilicom. Pandémia aj jemu poriadne skrížila všetky plány, no ako sám priznal, je šťastný, že to hlavne on a všetci okolo neho prežili. Je to taká bláznosť, čo sa deje okolo nás. No a teraz už je to tak, že už som šťastný aj, že už konečne sa to trošku otvára. A zase môžem začať zase žiť taký ten život ako predtým, že koncertiky, aj teraz sme boli naposledy vlastne hrať s kapelou po dlhej dobe, veľmi, veľmi dlhej dobe a to úplne som videl na každom z nás, že úplne ako malé deti, že sme boli takí natešení, že opäť sme tak prišli do takého normálu. Dúfam, že toto zostane čo najdlhšie a budeme môcť takto zase dýchať slobodnejšie. Keď som si čítala reakcie niektorých hercov, ktorí naozaj sa tiež po dlhej dobe postavili na to pódium, tak oni hovorili, že tam bola aj tá taká počiatočná tréma. Aké to bolo u teba? No presne tak. Akože človek ide zase ako keby do takého neznáma, alebo už ako keby sme zabudli, že ako to predtým bolo a v podstate my sme nehrali nejaký pol roka určite. No, len ja mám také už také dýchové cvičenia, ktoré im dokážem si tak odbúrať vlastne ten stres. Takže to ma tak dokáže upokojiť asi tak. Privolám takú nejakú peknú energiu, ktorú potom už idem do toho zážitku. Čo máš nové od vtedy, ako sme sa videli naposledy? Zapúšťam. Odtedy vlastne ako začala korona, ja som sa ešte nestrial. No a nové mám kopec pesničiek vlastne, lebo toto obdobie je plné inšpirácie a pre mňa je to jedna veľká múza všade, čo sa deje okolo. A tie emócie sa tu pomaly dajú kraja, takže ja vlastne z toho nejako teraz ťažím, čo sa týka tvorby. Čiže už mám materiál na novú celú platňu v podstate. No a nové idem už konečne pokrstiť CD-čko, na ktoré sa už chystám rok, lebo počiatočný termín bol minulý rok v apríli a už sa odtedy toto už je tretí termín. A teda keď sa hovorí, že do tretice všetko dobre, v prípade Ďuriho to platí na 100%, lebo dlho očakávaný a prekladaný krst je na pláne v Martinskom amfiteátri už túto sobotu. Tak sa na to nesmierne teším, lebo to bude taká euforická bomba pre nás. V amfiteátri síce bude hlavnou čerešničkou na torte práve krst CDčka, no tomu bude predchádzať bohatý program. V tom sa okrem Ďuriho s kapelou predstaví aj viacero hostí, ktorí prijali jeho pozvanie. A kto vie, možno to bude všetko úplne inak. No a ešte uvidíme, ako sa to celé zvrtne, lebo väčšina na tých mojich akciách je to také spontánne a ešte to, v podstate to ešte stále riešim, že ako by sa to mohlo celé vyskladať, takže sa teším z toho. Aký je tvoje publikum? Senzačné. Ja som rád, že vlastne to gro vlastne mojho publika, vlastne to sú tí skalní faunšikovia, ktorí sú v podstate na takej rovnakej vlnovej dĺžke, ako som ja, takže sú trošku takí uletení, spontánni a chcú sa tešiť, chcú sa zabávať. V podstate chceme žiť, no, dokým máme tu možnosť, že tu dýchať na tomto svete a užívať tento dar, ktorý sme dostali, tak ja si myslím, že bola by škoda žiť ho v tom strachu a v tej nejakej samote, že niekde zavretý. Už po štvrtýkrát miestna organizácia Slovenského Červeného kríža vo Valči, ktorá sa zameriava na charitu, dobrovoľníctvo a darcovstvo krvi, zorganizovala Deň rodiny. Najprv sme si mysleli, že sa to nebude robiť, ale aj počasie nám vyšlo, aj všetko z hygienickej opatrení. Z hygieny máme povolenie, tak sme radi, že nám to takto
dopadlo. Prírodný tienistý areál Valčianskeho dielca a tôňa borovíc vytvorili počas horúceho dňa príjemnú atmosféru. Deň rodiny bol usporiadaný aj preto, aby sa vytvárali a upevňovali vzájomné priateľstva a rodinné vzťahy. Rodičia a deti neni sú tak stále pri sebe, tak sme tak, že aby si tie deti, aj rodičia našli čas, aby boli spolu ako rodiny. A myslím si, že aj tu na Vovalči sa malo ľudí spolu stretávajú tak kvôli tomu. Peniažky, ktoré sa vyzbierajú, idú na dobrú vec. Do nemocníc, platia sa veľa akcií pre detičky u nás v Valče. Mikuláš a veľa iných atrakcií. Nás poprosili z neonatológie do Martinskej nemocnice na zakúpenie nejakých dek, tak chceme z toho zakúpiť aj deky. Najväčšiu radosť mali zo všetkého deti. Mohli sa tešiť z hier, súťaží alebo aj dokonca zvieratiek i ďalších atrakcií. Maľovanie na tvár, palacinky, langoše, dajú sa odfotiť za tými krásnymi obrázkami a veľa mnohých atrakcií. Krásne kone, dokonca nejaký arabský kôň, nádherný čierny. Policajti prišli. Tak rozhodli sme sa preto, lebo sme vedeli, že je tu nejaká takáto akcia, sú tu nejaké zvieratka a moje dieťa má rado zvieratka, tak preto sme sem prišli. Dlho sme neboli nikde, doma sme sa nudili, tak sme išli sem a páči sa mi tu, tie konia a tie súťaže, čo tam sú. Tom bola také, no, keď bola tá korona, tak aspoň, že niečo sa deje. Ako sa ti tu dnes páči? No, tie koníky a to vystúpenie a ešte tie masky. No, napríklad policajné auto, kone, tombola, akcie. Tak akcia je výborná, sú tu zvieratá, je pekná príroda. A celkovo som Valčianka, takže musím podporiť obec aj akcie v nej. V sobotu 3. júla sa konali oslavy z tého výročia organizovaného futbalu v Sučanoch. Tieto oslavy boli sprevádzané bohatým športovým programom. Aj keď si významné jubileum pripomínali koncom minulého roka, pre obmedzenia to zorganizovali až teraz. Boli opatrenia pandémie, tak sa toto podujatie presunulo na rok 2021, takže takto sme si chceli aj uctiť všetkých tých funkcionárov a športovcov, aby sme ich mohli sem pozvať a osláviť spolu takýto veľký sviatok sučianského futbalu. Oslavujeme 100 rokov organizovaného futbalu, čiže od prvého súťažného ročníka, kedy Sučani začali hrať. Ináč futbal tu už teoreticky sa hráva od nejakého roku 1913, ale organizovaný sa hrá od roku 1920. A bohužiaľ minulý rok nám to prekazila koronavírus. Mali sme to na október 10.10. s pekným dátumom. A bohužiaľ dneska sme to vlastne zostrojili, dá sa povedať, narýchlo, pretože už zase hrozil delta vírus, tak už sme sa obávali, aby to zase nebolo. V rámci oslav pozvali svojich hráčov, bývalých hráčov a svojich priaznivcov na ocenenie starostov obce, predsedov a zaslúžilých funkcionárov futbalového oddielu Tatran Sučany. Okrem priateľských zápasov mladších hráčov sa konal aj zápas bývalých hráčov tohto oddielu. Momentálne hrajú nám žiaci, najmladší aj starší, a teraz sa vlastne bude vyhodnocovať zaslúžili pracovníci, funkcionári, ktorí tu za dlhé roky vlastne tvorili tú históriu toho futbalu. No a na záver teraz o 4. hodine si zahrajú starí páni, ktorí ešte vládzu, majú zdravé nohy, poprípadne majú výstuhy na kolenách a kadejak. No a potom už bude len obyčajná zábava a vlastne záver z toho a máme ďalších 100 rokov za sebou. Okrem obyvateľov obce sa týchto oslav zúčastnili aj ľudia ako bývalý starosta obce Sučany, primátor mesta Turany či primátor Turčianskych Teplíc. 100 rokov nie je málo a verte, že tie Sučany na tú futbalovú mapu okresu patria. Ja aj tu dnes som stretol veľa priateľov, veľa známych. Ja takisto som pôsobil v tom futbale dlhé roky a je to príjemné stretnutie, ale zase sú tu aj ľudia, ktorí s tým futbalom niečo zažili, prežili, a som rád, že tí funkcionári si spomenuli aj na tých bývalých, ale zase aj na tú budúcu generáciu. Tie Sučany proste jednoducho patria na tú mapu futbalovú.